Čo? Si aj ja? Tak nemôžem zatancovať? Wow, zdarec ľudia, moje meno je Oli a toto sú divné otázky. Takže o čo vlastne ide? Ide o to, že ja som z internetu pozbieral tie úplne najretardovanejšie, najdebilnejšie a najnezmysluplnejšie otázky, na ktoré sa vám budem snažiť teraz odpovedať, takže poďme na to. Klapka! Troška vedľajšia, ale aj taká môže byť. Otázka číslo 1. Čo počítajú ovce, keď nemôžu zaspať? Tak toto je otázka úplne best, proste. Ty vole, ja neviem, čo počítajú. Ty kokos. Ja neviem, ja si to asi vygooglím, alebo čo. Dobre, ale podľa mňa na to nie je odpoveď. Neviem, možno, že koľko svetrov bude z ich balóny? Dobre, rátajme to. Poďme ďalej. Otázka číslo 2. Keď niekto vlastní podzemok, je jeho až do stredu zeme? Tak toto je proste úplne, dúfam vám všetkým jasné. Takže, ak nie, vysvetlím to. Ide o to, že my vlastníme podzemok nejaké 3 metre do zeme a potom si to už za nás prevezme krtko. Easy. Otázka číslo 3. Prečo gynekológ opúšťa miestnosť, keď sa žena vyzrieka? No tak toto je tiež dobrá otázka. Ja neviem, no dobre. 3 varianty sú. Prvá varianta je, že žena sa ešte potrebuje oholiť. Druhá varianta je, že nemá na sebe nohavičky, tak nechce, aby si o nej myslel, že nejaká ľahká devka, prostitútka alebo niečo také. Varianta číslo 3. Má nohavičky, ktoré sa po generácie dedia v ich rodine a ona ich práve dostala od babky a proste nechce, aby to videl. Však jasné, ktorá žena by to chcela. Otázka číslo 4. Prečo sa hovorí anonymné stretnutie alkoholikov, keď prvé, čo spravíš, je, že sa postavíš a povieš: ahoj, ja som Erik a som alkoholik. Tak dobre, na toto je, neviem tiež, ale to je jasné. Proste tak povieš svoje meno, ale v anonymite zostáva ten alkohol, ktorý si pil, že neprezradíš meno toho alkoholu. Easy. Otázka číslo 5. Ako sa nazývajú baletky mužského pohlavia? Gay! Fuj! Otázka číslo 6. Môžu slepí vidieť vo snoch? No jasné, že môžu. Prečo by nemali vidieť vo snoch? Otázka číslo 7. Keď je olivový olej z olív vyrobený a slnečnicový olej je tiež vyrobený zo slnečníc, z čoho je potom vyrobený detský olej? Tak toto je tiež dosť chyták. Ja neviem, ale tak ja by som povedala, že tým pádom je vlastne detský olej vyrobený z olív a slnečníc. Otázka číslo 8. Čo zastaví padanie vlasov? Podlaha predsa nie? Však rozmýšľam. Na čo mi to tam narastlo? Ešte raz. Otázka číslo 9. Kde leží Španielsko? Že by tam, kde vždy? A posledná, záverečná otázka. Prečo sa Čierne more volá čierne? Ty vole, tak, to je dosť filozofická otázka. Asi si idem prečítať Platóna. Ja neviem, ty vole. Asi preto, že jeho rodičia pochádzali z jednej rómskej menšiny. Tak to nemalo byť nič rasistické a nemám nič proti cigáňom, hej. Fakt, sorry. Takže toto bol dnešný diel s názvom Divné otázky. Takže dúfam, že vás video pobavilo, poučilo a najmä, že ste si pri ňom trocha dobre zamastili. Dobre, tak
Takže naozaj dúfam, že sa vám páčilo. Nezabudnite dať like, prípadne odber, koment. Nezabudnite, že ja mám kamaráta, ten má brata, ten zas kamaráta a ten bratranca a ten brata, ktorý mal škrečka v zooshope v rovnakej klietke s myšou Chucka Norrisa, hej? Prosím pekne, takže daj mi ten like a odber a už vypni toto video, lebo je čas na poobednejšiu masturbáciu. Dobre, čaute.